už konečne niekto, čo sa stalo? Alebo tu bude stále slzavé údolie? Dobre, poviem ti to, ale nie pred týmto deckom. Ixina, na dom, choď sa hrať. Taká hamba. No, upokoj sa, Kviksinka, upokoj. Napij sa trochu. Pokoj. No, a teraz rozprávaj. Spusti. Taká hamba. Keď som dnes prišla po Ixinu do škôlky, Áno. hneď mi pani učiteľka začala referovať. Ixinka odvrávala, Ixinka hnevala, Ixinka neposlúchala. Tak hovorím si nič nového, ako každý deň. Ale potom sa to začalo. Čo začalo? Ixinka sa pobila. Kvix, počuješ? Naša dcera je bitkárka. A to nie je všetko. Nie len, že Michelku zbila, ale jej roztrhla sveter. Úplne nový. Bitkárka. Sveter. To nie je možné. Kvix! Čo ti je na tom také smiešné, ha? Ale nič, nenevaj sa, Kviksinka. Ale spomínam si na časy, keď sme aj my boli takí malí. No, takí malí ako Iksinka. A čo všetko sme vystrájali. Ale to sa nepatrí. Nevieš si ani predstaviť, ako som sa cítila, keď sa všetky mami naokolo na mňa krivo pozerali. Taká hamba! Ale Iksinka, no tak. Pozri, toho ešte k tomu musím opraviť. Nesmieš to tak tragicky brať. Iksinka! Čo sa stalo? Prečo plačeš? Čože? Tá nevychovaná Ixina ti zobrala lopatku a potom hádzala do teba piesok. Piesok? Hej, Ixina, nechaj ju! Nebij ju tým vedierkom! Nechaj ju! Veď ti počkaj, vybaviť sa to s tvojou matkou! Taká hamba! Ixina! Domov! Okamžite domov! To je hrôza. To nie je normálne dieťa. Taká hamba. Hrozné. Najprv v škôlke a teraz na dvore. Počula si, čo povedala Buxinina mama, že si nevychovaná zlá? Ty, hamba. Pozri sa, ako vyzeráš. Špinavá, fúj. Zafúľaná, fúj. Nehambíš sa? Fúj. Také veľké dievča. Okamžite do bane. A potom do svojej izby. Moja hlava. Ale Kviksinka, upokoj sa. No tak, pekne si sadni, oddychni si. Vidím, že je toho dnes na teba priveľa. Oddychni si. Áno, priveľa. Vodu, tabletky, bolí ma hlava. Áno, hneď to bude, Kviksinka. Niekde sme urobili chybu, Kvix. Ja som ti hovorila, musíš byť na ňu prísnejší. Ale ja? Áno, ty. Darmo som ti hovorila, venuj sa jej viac, hraj sa s ňou. Ale ty? Čo to bolo? Hneď to zistím. Že ma nezbiješ, tatulko. Si celá? Ukáž sa. Marš do postele. Kto to má stále znášať? Tie tvoje vylomeniny. Sveter, bitky. Tvoja matka z teba dostala silnú migrénu a nie prvú. Zákaz telky na celý týždeň. Žiaden Cartoon Network. A do škôlky v šatách a pančucháčoch. Ako slušné dievčatko. Žiadne texasky.
Nerev, nerev, lebo ti ešte pridám na zadok. Zhasni svetlo a spať. Nemám rada, keď dospelí okrikujú nás, napomínajú, karhajú a zvyšujú hlas. Každý, kto so mnou súhlasí, bude nás ako smrti. Zaspieva spoločne so mnou pochodu prídených detí. Choď tam, nebež, nerad sa, ruky máš od hliny. Stávaj, vychoď, hľadni sa, kde si sa zašpinil? Sadni, neplač, učíš sa, prečo sa vždy biješ? Pozor, podaj, pomysl sa, prečo kašu neješ? Nemám rada, keď dospelí okrikujú nás, napomínajú, karhajú a zvyšujú hlas. Každý, kto so mnou súhlasí, bude nás ako smeti. Zaspieva spoločne so mnou pochodu krivdených detí. Pomaši, tišie, pozri sa, nebuď tak splašený. Pozdrav, odprav, pohni sa, ako sa to dieťa mení. Nekrič, poď sem, vyspí sa, nebuď dlho vonku. Tabuli, napíš, nauč sa, dostal si zase štvorku. Nemám rada, keď dospelí okrikujú nás, napomínajú, karhajú a zvyšujú hlas. Každý, kto so mnou súhlasí, bude nás ako smrti. Zaspieva so mnou spoločne pochodu krivdených detí. Nemám rada, keď dospelí okrikujú nás, napomínajú, karhajú a zvyšujú hlas. Každý, kto so mnou súhlasí, bude nás ako smrti. Zaspieva so mnou spoločne pochodu krivdených detí. Zaspieva so mnou spoločne pochodu krivdených detí. Počula som to až sem. Bol si prísny. To je správne, ale nebol si až príliš? Vieš, mám taký pocit, že teraz nezaspím. Bez mošteka na dobrú noc. Uplakaná. Ukrivdená. Moja malá. Tak asi máš pravdu, ale len trochu. No, pozri, do akého stavu ťa doviedla. Ale už mi je lepšie. Ani hlava ma nebolí. No, idem sa pozrieť, či už spí. Iksinka, už spíš? Nemôžem, tatulku. Prosím ťa, nehnevaj sa. Ja už to viackrát neurobím. Toto len Dobre, tak už neplačko. Počúvaj, ako to bolo s tou Michelou? To bolo tak. Predvediem. Boli sme v škôlke na dvore. A spolu s Michelou sme si vymysleli takú hru, že sme o múrik opreli hlavičku, vyliezli na múrik a šú dole. To musela byť zábava. No, ale čo ten sveter? Pozri. Michela nechcela dovoliť Laure, aby sa tiež šmykla. No tak som jej zatrec, že je taká skúpa, pridržala svetrík takto. A šú! A už to bolo. No to sa len trochu zašije. Mama bude mať radosť. Ale ja som ti to musela vysvetliť. A čo na dvore? Veď vieš, aká je Buksinina mama nepríjemná osoba. No vidíš, a Buksina je ešte horšia. Pokazila Laure každý jeden pieskový koláčik. Je to spravodlivé? No to nie. Jo, jasné, že nie. No tak som ju musela No chrániť. dobre. Ale na budúce bez vedierka do hlavy. Ty môj malý ochránca detských práv. Zajtra odprosíš mamičku, dobre? Jasné, tátolko. Dobrú noc.
skoro som zabudol. Laura je tvoja nová kamarátka? A kde býva? U mňa. U teba? Laura je so mnou stále. V škôlke, na dvore, v izbičke, všade. Aj teraz je tu? A kde? Na kresielku. Vidíš, je taká maličká, že sa naň zmestí. Nie je zlatá? Laura, ja tuším, sa mi točí hlava, ja odpadávam. Ešte dobre, že nepadol na Lauru. Je spinka. Ani sa nepohla. Tatulko. O chvíľu bude v poriadku. Ale keď je už táto spracovaný, idem odprosiť mamičku. Mamička, prosím ťa, nehnevaj sa. Ja už to viackrát neurobím. Ale to trvalo. Už som si myslela, že neprídeš. Ale poviem ti, že si ma dnes poriadne nahnevala. Ale mami, keď ja som znala taký zlý deň a všetky decká mi liezli na nervy. Dá sa to aj inak riešiť. No. A čo, tatulko? No, trochu odpadol. Ale len trochu. O chvíľu bude fit. Hanbi sa. Hnevať takého dobrého tatulka, ako je náš. Ja už ale sľubujem, že sa to nikdy nebude opakovať. A už budem len dobrá. Dúfam, že to dodržíš. Moja malá, neposlušná, ty. Čučuli, mučuli, ktože ma pritúli? My, tatulko. Iksinka, šup do postele a opatrne po špičkách, aby si nezabudila Lauru. Páči sa ti? Ja som to vedela. Ty si fantastický. Dobrú noc. Dobrú noc. Aká Laura? Čo za Lauru? To je Iksinina nová kamoška. A spí u nás? Akože o tom neviem? Ako vyzerá? Je taká malá. Ja vlastne neviem. Nevidel som ju. Akože si ju nevidel, keď vieš, že je malá? X. No tak videl, alebo nevidel? X. Laura. Robia si zo mňa bláznou, ale ja im zajtra ukážem.